prečo práve pri narodení dieťatka do rodiny dochádza k tomu, že si dvaja, ktorí sa milovali a splodili dieťatko, začínajú nerozumieť. Začína to pre nich novou etapou života. A narodenie dieťaťa je absolútne iná etapa života pre ženu a takisto úplne iná etapa života pre muža. Ale problém je v tom, že aj jeden, aj druhý to vnímajú prioritne po svojom. Žena to vníma úplne inak, ako to vníma muž. A tam začínajú obrovské problémy. Tam sa žena cíti nepochopená a tam sa muž začína cítiť prehliadaný. Na tieto témy, na túto tému sa budeme baviť častokrát, pretože práve v tomto období dochádza k podvádzaniu zo strany mužov, pretože sa cítia nedocenení, prehliadaní, takisto nepochopení, neuspokojení a takisto žena si pripadá v tomto novom vzťahu, v novej roli nepochopená, nepodporovaná, nemilovaná. Je to absolútne nový spôsob života, na ktorý nás ale nikto nikdy, nikde nepripravil. Takže v tomto období je veľmi, veľmi potrebné, aby či žena, či muž začali vnímať ten vzťah úplne inak, úplne po novom, lebo ten vzťah je absolútne nový. Má úplne iné priority. To dieťa je pre ženu alfa, omega. Čo muž častokrát nechápe, lebo nemá také prepojenie s tým dieťaťom ako žena. Pre muža sa v podstate po emocionálnej a hormonálnej stránke nič nezmenilo. Kdežto u ženy dochádza k obrovskej zmene v živote. A tým, že žena začína ten život vnímať úplne inak, lebo prioritou sa stáva dieťa, ktoré je na nej závislé, tak je automatické, že muža kladie na bočnú koľaj. Není to ten muž, ktorý je pre ňu prioritou. A toto mnoho mužov nedokáže zvládnuť. Často na párových terapiách riešime presne toto obdobie, kedy ženy potom absolútne nechápu, že ako, častokrát zaznieva otázka, ako si to mohol? Ja, tehotná, po pôrode, ubolená, nevyspatá, zničená, vytrápená absolútne do morku kosti a ty si našiel v tom období inú ženu. Toto sú časté témy, častá otázka a často to práve riešime ako obrovské zlyhanie zo strany muža a obrovské sklamanie a podvedenie zo strany ženy. Žena to tak proste vníma, cíti, že ju muž zranil, nejde ma napadnúť teraz to slovíčko, že ju zranil, že ju zradil. Hej? Takže obrovská téma zrady a obrovská téma zlyhania pre muža. Takže veľmi častá téma na sedeniach párových u mňa. Takže pokiaľ by ste k tomuto chceli, kľudne napíšte pod príspevok, alebo pokiaľ by ste chceli si viac informácií alebo dohodnúť stretnutie na párovú terapiu, pokiaľ poznáte tento pocit, má to fakt každý druhý pár, proste tento zážitok. Často je to nepochopené toto obdobie, ktoré je extrémne náročné pre každý jeden pár. Každý jeden pár prichádza úplne do novej etapy života narodením dieťaťa do rodiny. A je to veľmi ťažké na zvládnutie, pokiaľ dvaja partneri, muž či žena,
obaja nie sú vedomí a nedokážu vykomunikovať, prečo sa toto deje. Častokrát muži nedospeli do role otca, zostali v roli chlapca. A tam nastáva ďalší problém, lebo tam často počúvam, ona si už na mňa nevie vôbec nájsť čas, som pre ňu vzduch, som pre ňu bankomat, som pre ňu nikto, lebo všade a na prvom mieste je dieťa, ale to je prirodzené. Takže to k tejto téme len veľmi, veľmi okrajovo, naozaj nie je to jednoduché uchopiť po novom celé, lebo zrazu a sú aj matky, ktoré sú na nervy z toho, že majú dieťa. Nemajú tam proste ten prirodzený materinský pud prebudený a nemajú proste tú rolu v tomto živote byť matkou, ale urobili to poväčšine pre partnerov. Takže aj tá druhá strana má veľakrát ťažké stavy po pôrode a vôbec sa nejak zohrať vôbec s tou rolou matky. Takže extrémne ťažké nové obdobie v živote páru a veľakrát to končí proste na tom, že by chceli vrátiť ten život, ktorý bol predtým. Ale to je práve problém v tom, že na toto nás nikto nikdy nikde nepripravoval. Dakedy v oných generáciách spätne, keď sa žilo pokope v jednom, dajme tomu rodinnom dome, že tam boli 2-3 generácie v kope, tak tí mladší mali možnosť sledovať, čo je to, keď sa narodí dieťa, čo to prináša do života a reálne to zažívať reálne noci, kedy počujú to dieťa plakať, kedy potrebujú s tým dieťaťom pomôcť aj v tej rodine a tak ďalej. Ale častokrát práve tá skúsenosť toho konkrétneho zážitku privádza vyslovene niekedy ľudí do šialenstva. Hej? Či už sú to ženy, či už sú to muži. Veľmi silná, veľmi ťažká téma a veľmi ťažké obdobia, nová etapa v živote obidvoch partnerov, kde treba tieto veci uchopiť extrémne vedomo a uvedomiť si, že žena, ktorá bola pred pôrodou, už nikdy nebude. Je to absolútne nová žena. S novými rolami, s novými hormónami, s novým cítením, s úplne iným cítením. Takže veľmi silná téma. Majte krásny deň, pozdravujem vás.